som vlastne podviedla muža s jeho bratom. Je toto možné? Je to nenormálne, že mladá žena vydatá, 2 malé deti a spáva so švagrom. Je zamilovaná do švagra. Ja som si myslela, že toto sa deje iba v telenovelách. No ja neviem, čo s tým urobím. Niečo sa pokúsim, samozrejme, ale som momentálne veľmi nahnevaná. Neuznávam takéto veci. Čo bolo to, môj brada? Na čo to rozmazávať? Ja som bola tým prvým iniciátorom, ktorý to vlastne všetko spôsobil a vyvolal. Lebo som mu prvá napísala, tak on začal za mnou chodívať, čiže s tým súhlasil. Ale tým, že on počase ako prestal a ja som mala stále, ako keby som sa do neho zalúbila. Čiže ja som mala o neho záujem a on odmietal, takže ja som sa s tým nevedela už nejako vyrovnať, tak som si siahla na život a skončila som na psychiatrii na 3 týždne. A odtedy trpím depresiami, na ktoré sa liečím. Chce nápravu, ale neviem, či bude mať dostatok energie, veď ona nemá energiu. Ty nepletieš si ty lásku alebo túžbu po sexe? Nie. Ono to nebola ako čisto túžba po sexe. Nie. Zalúbila si sa do ňa? Áno. Zmenila sa trošku od toho problému, čo bolo. Že jednoducho nehovorí mi všetko. Ako sa o tomto všetkom dozvedel tvoj muž, Dano? Vlastne bolo to tak, že ja som písala tomu jeho bratovi a on raz večer prišiel a ukázal mu SMS-ky a mňa to doslova zložilo, tak vlastne ma tak vyprovokoval jeho brat, že som mu to už povedala. Potom už keď začal ten problém, keď som sa to dozvedel, že sa im chodí do tých druhých, keď ja som v práci, zdalo sa mi to také čudné, že a nepochopiteľné, že ja keď robím, jak tlk, dá sa povedať. A snažím sa, aby im ozaj nič nechýbalo ani Dominike. A ona to začne vyvádzať takto, tak neviem.